Sme polnohospodári, nie úradníci. Aj toto bol jeden z nápisov na viac ako 2000 traktoroch, ktoré minulý týždeň v pondelok a vo štvrtok zaplavili ulice. Slovenskí polnohospodári sa štrajkom pridali ku kolegom z celej Európy, ktorí protestujú už niekoľko týždňov. Čo konkrétne farmárom vadí a nakoľko sú ich argumenty relevantné, na to sa dnes pozrieme bližšie. Je pondelok 26. februára. Meniny má Viktor. Treba sa pripraviť na zamračenú oblohu, dážď a prehánky. Na koniec februára bude naozaj veľmi teplo, 11 až 16 stupňov. Vítajte pri dobrom ráne. Denom podcaste Denníka sme s Evou Frantovou. Zuzana bola kvetinárka a e-shop je rástol pod rukami ako čerstvo pohnojené pelargónie. Bohužiaľ je rovnakou rýchlosťou rástli aj poplatky za vedenie účtu. To Zuzane veľmi nevoňalo. Až jedného dňa, práve keď objednávala rúže, jej vytrhla trň z pety ponuka od m -Bank. Podnikateľský účet navždy zadarmo. A tak môže Zuzana na miesto do poplatkov investovať do svojho vytúženého floristického kurzu. M-Bank. Pomáhame podnikateľom rásť. teraz už krátky prehľad správ. 15 členov Rady vlády pre ľudské práva, národnostné menšiny a rodovú rovnosť žiadajú mimoriadnú schôdzu k zrušeniu dotačnej výzvy na podporu ľudských práv. Na jej zvolanie vyzvali ministra spravodlivosti a predsedu rady Borisa Suska. Spojené štáty americké oznámili vyše 500 nových sankcií proti Moskve. Zamerané sú na jednotlivcov, ktorí sa zapojili do väznenia zosnulého Alexia Navalného, ale aj na ruský finančný a obranný sektor. Európska komisia uvoľňuje 137 miliard eur z postpandemických fondov pre Polsko. Počas piatkovej návštevy vo Varšave to oznámila predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová. Fondy boli zmrazené pre ohrozenie právneho štátu v Polsku. Bývalý americký prezident Bill Clinton príde na pozvanie českého prezidenta Petra Pavla na konferenciu Naša bezpečnosť nie je samozrejmosť. Tá sa uskutoční 12. marca, teda v deň 25. výročia vstupu Česka do NATO. Viac aktuálnych správ nájdete na Sme.sk alebo v mobilnej aplikácii Denníka Sme. Vlny traktorov pomaly prechádzajú 37 slovenskými mestami. Cieľom pokojného protestu je sídlo zastúpenia Európskej komisie na bratislavských palisádach a tiež Národná rada. Aj toto je obraz z minulého týždňa, kedy sa na Slovensku konali dva veľké protesty nespokojných polnohospodárov, ktorí majú pocit, že ich potreby národní, ale aj európsky politici dlhodobo ignorujú. Lebo peniaze nám nedal štát čo sľubovali, že dajú, dajú a iba to odkladali. Určite kvôli beznesiteľnej európskej byrokracii, ktorá nám komplikuje každý deň život. Ale nedá sa to robiť tak, že my nebudeme robiť, lebo budete si nejakých chrobáček, respektíve nejaká rastlinka, my budeme od obmedzenie na výrobe, respektíve budeme stratoví, lebo sa to nevie proti výrobi, nie. nie sú pritom sami. Farmári v ďalších európskych mestách už štrajkujú celé týždne. Demonstranti pri zrážke s poriadkovými silami zapalili stohy slamy a hádzali na policajtov vajíčka, delobuchy a kamene čo prekáža tým slovenským a nakoľko sú ich argumenty relevantné. Aj o tom dnes ekonomickým redaktorom denníka ZME a magazínu Index Jozefom Tvardzíkom. Joško, zažili sme už niekedy takto veľké protesty? V minulosti boli protesty, ale nie takéto veľké. Na uliciach sme mali ešte 4 tisíce farmárov a teda nejakých vyše 2000 traktorov alebo poľnohospodárskej mechaniky alebo nejakých tých zariadení. Takže asi takéto veľké protesty ešte neboli. Jeden ten protest sa konal už v pondelok a druhý teda väčší v rámci celého Slovenska vo štvrtok. V čom sa líšili Pondelok 19. februára ich organizovalo Združenie mladých farmárov Slovenska a plus také, že menšie nejaké komory ako Iniciatíva poľnohospodárov, Spolok farmárov Slovenska a ten v 22. februára ten organizovala asi najväčšia komora poľnohospodárov, teda slovenská poľnohospodárska potravinárska komora, SPPK a potom Agrárna komora. Ich spoločným menovateľom týchto protestov boli chybajúce priame platby, ktoré ešte neboli vyplatené. Farmári hovoria, že, že z uvedeného objemu 370 miliónov im prišlo na nejakých 160 miliónov a na ostatné čakajú, čiže oni boli po iné roky zvyknuté, že tieto priame platby im prichádzali na prelome decembra a januára, čo sa teda nestalo a im to spôsobuje výrazné problémy. Potom navzájom tieto dva protesty sa líšili v takých nuancách, kým SPPK, tá najväčšia agrokomora, sa zameriava skôr na kritiku Bruselu a takých ekologických opatrení, tak Združenie mladých farmárov skôr na podnikateľské prostredie, prenajímanie pôdy, diskrimináciu v rámci nášho slovenského toho priestoru, v ktorom fungujú. Je ešte niečo, čo ich okrem priamých pladeb spája? Je to dovoz lacných potravín, obilnín a plodín zo zahraničia, predovšetkým z tretich krajín, spomínajú predovšetkým Ukrajinu. Toto máme nejaké štandardy pestovania plodín a Ukrajina podľa ich slov tieto štandardy neplní a teda dodáva na trh dumpingové ceny, čiže lacnejšie, ktorým nedokážu konkurovať. A spoločným menovateľom je teda ešte aj byrokracia, ktorá ich zaťažuje. Jeden polnospodár hovorí, že ročne sa vyplňaním rôznych dokumentov venuje nejakých 200 hodín. Čiže to je zásadne. A aj mnohí farmári hovoria, že sú viac kancelárií ako na poli. Poďme si postupne prejsť tie jednotlivé body, ktoré im prekážajú. Obe skupiny teraz spomínajú meškajúce priame platby. O čo vlastne ide? Tak jedna z tých požiadaviek je aj, že do budúcna jednoducho systém vyplácania priamých pladie musí byť jednoduchší. Žiadame našu národnú vládu, aby čo najskôr a ministerstvo podohospodárstva, aby čo najskôr urobilo všetko preto, aby tie priame platby sa k polnohospodárom dostali. Priame platby na tie má nárok každý poľnohospodár, ktorý pracuje a podniká v Európskej únii je tam vyčlenený tento rok balík 370 miliónov. Problémom je ten, že to je ten základ, ten hlavný dotačný balík, z ktorého v zásade tí polnohospodári žijú. Z týchto peňazí platia lízinky, úvery, v zásade faktúry dodavateľom za osiva, hnojiva a tak ďalej. Čiže ak boli zvyknutí, že tieto peniaze im prichádzajú tak na prelome rokov, a tak si aj nastavili práve tie úvery, leasingy, tak je zásadný pre nich problém. Potom hľadajú tieto peniaze buď u rodín, alebo rozpredávajú čas skladových zásob, respektíve uh, snažia sa s dodavateľmi osil a hnojí nejako dohodnúť na nejakej inej splatnosti predĺženie tých faktov, čo im celkovo predražuje. Čiže toto je v zásade, prieme platby sú aj také isté peniaze od štátu, taká garancia, že toto ja dostanem a v zásade aj tým operujú, keď prídu napríklad do leasingovej spoločnosti a chcú financovať nejaký traktor, tak povedia áno, na základe výmery tohto a tohto, tak od štátu približne toľko, toľko dostanem a toto je garantované, to je niečo ako tvoj je plat, po 3 nejdeš a na základe toho potom sa odvíjajú aj tie úvery alebo leasingy v tej leasingovej spoločnosti. Ak neprídu, tak je zásadne problém a častokrát poľnohospodári vyplácajú tie úvery, tie splátky práve na prelome tých rokov. Častokrát si grupujú, kumulujú tú jednu splátku raz ročne práve v tomto období, kým im príde tá, tá platba. Z akého dôvodu ale tie peniaze alebo vyplácanie peniazí z priamých platieb meška, lebo teda toto sa v minulosti nestávalo? Tieto peniaze vypláca PPA, poľnohospodárska pádobná agentúra a tá tento rok spustila systém kontroly priamo na poliach poľnohospodárov neskoro pretože najskôr musíš nejako overiť priamo v teréne, skontrolovať, či všetky náležitosti pre tú platbu sú splnené a teda ich vyplatiť. Čiže ne, nemôže niektorý farmár si čokoľvek narokovať, na čo nemá právo, čiže platobná agentúra si to musí aj uverovať. Hej. A potom boli tu voľby, Reálne vláda nastúpila až v oktobri. V zásade pán minister pôdohospodárstva Takáč vymienal šéfov PPAčky. Tam došlo k personálnym rošádám a riaditeľa dokonca odvolával na trikrát. Je tam tretí riaditeľ, ktorý to tam má nejako upratať a tie celé byrokratické záležitosti musí nejako skoordinovať. Farmári PPA. PPA obvinuje komplikované byrokratické pozadie za tým takáč a súčasná vláda zase bývalú, alebo súčasnú opozíciu, že ten prechod na nový systém spoločnej poľnohospodárskej politiky nezvládla. Čiže je tam kopec faktorov a nie je jednoznačné, že čo je presne za tým meškaním. Je pravda, že PPAčka môže tieto priame platby vyplácať až do júna. To, to môže. Čiže zákonne, nič, zákonne nič ne, Len v minulosti bolo také nepísané pravidlo, že na prelome rokov, niekedy decembri a v januári, sa tie platby vyplácajú. Ale ako sa hovorí, že nikto nič negarantuje a zákonne to máš do konca júna, Čiže oni to určite stihnú, len sú tam také operatívne problémy teraz farmárov, lebo keď platia tie leasingy, úvery a práve pred sezónou si kontrahujú zmluvy s dodávateľmi a práve v tomto období to robia, tak je problém, nemajú peniaze. Poďme na ďalšiu veľkú tému. Ty si to už spomenul, prílišná byrokracia. My sme videli, že na traktoroch vyseli nápisy, že oni sú farmári a nie úradníci, respektíve dokonca hesla ako stop byrokracii. Chceme polnohospodárstvo, kde polnohospodár, farmár, zamestnanie z jednotlivých firiem nebude musieť byť úradník, ale človek, ktorý sa bude venovať zvieratám, ktorý bude dbať na to, aby tú krajinu svoju rozvíjal. Čo teda v realite musia farmári dnes vypisovať, aby sa napríklad dostali k priamým platbám, prípadne nejakým iným dotáciám? Ja som to takto povedal, že byrokracia častokrát je spájana aj s tzv. nefunkčným registrom užívateľských vzťahov k pôde. Ten nie je dotiahnutý v ňom, v tom systéme tzv. GSAA, to je Geografický informačný systém pre evidenciu poľnohospodárskych plôch a poľnohospodárskych subjektov je také komplikované je to webová aplikácia ktorú spravuje PPA podohospodárska pladobná agentúra a tá slúži na evidenciu všetkých poľnohospodárskych párcioľ. Problémom poľnohospodárských parciel, že sú strašne rozdrvené a tak ďalej. V systéme tom GSA je teda natiahnutý ten elektronický register, ktorý vie všetko a pozná všetky parcely a milióny vzťahov na jednotlivých tých parcelách a farmári hovoria, že, že im chyba ešte jeden krok, aby sa to prepojilo, aby vlastne všetky tie parcely, ktoré sú elektronické v tom systéme, sa previazali s nájomnými zmluvami a vzťahom k pôde, že komu patrí tá pôda, kto ju prenajíma a tak ďalej. A toto previazanie tých dvoch ako svetov nefunguje a častokrát sa to má robiť cez ten register užívateľských vzťahov k pôde, ktorý stále nebol spustený, roky sa o tom hovorí. A namiesto toho je tam taký medzičlánok, že si to musí ako keby farmár dokázať sám. To znamená, že všetky tie plochy, vypisuje vekseli, no a to sú práve tie také riadky, keď farmári hovoria, že tisíc riadkov musia vyplňať, tak práve to je to, Hej, že, že tá rozdrobenosť pôdy je zásadný problém a je výrazným takým prvkom tej celej byrokracie. A tú byrokraciu potom ešte znásobujú tzv. ekoschémy. To sú v skratke každý farmár k základnej platbe môže dostať extra peniaze, alebo je to tak súčasťou, že za každý odrobený ten hektar pôdy, na ktorej pôsobí, môže čerpať dodatočné dotácie za aktivity prospešné pre prírodu a klímu nie sú povinné tieto dotácie alebo ekoschémy, ale farmári sa dobrovoľne k tým hlásia, pretože sú to peniaze navyše. Ak by ich nezobrali, tak vlastne im tie peniaze chýbajú, respektíve potom nekonkurencie je schopný oproti iným farmárom, ktorí tieto ekoschémy majú. Problém je ten, že sú veľmi komplikované. Keď si ich zoberieš, tak je ich kopec. Hej. Farmár si môže vybrať dobrovoľne, aké ekoschémy sú pre neho priateľné, aké mu najlepšie sedia, ale to plnenie je veľmi trošku také komplikované, pretože každá jedna ekoschéma má také, že limity, percenta sú tam, 7% z plochy a neviem čo. Takže on kým to matematicky cez tú kalkuláčku prepočíta, aby to všetko vlastne sedelo a žije v takom ako keby strese z toho, že či všetky tie podklady správne vyplnil a tak ďalej. A oni sa potom stiažujú, že niekoľkokrát ročne im tam prichádzajú kontroly, ktoré to nejako sledujú veľmi striktne a oni sa cítia tak ako keby pod e, strašným tlakom, nielen tým byrokratickým, ale aj e, zároveň z tej druhej strany, že tie úrady si to kontrolujú, či všetko správne vyplnili. Tu je ako podávaš daňové priznanie, tiež sa obávaš, že e, priznaš si tam všetko, ale sa obávaš či všetko vyplníš a správne, aby daňový úrad neprišiel, ne, nesankcionoval valťa. A to je niečo podobné aj v tomto. Čiže jedno z požiadaviek je odburanie byrokracie, zjednodušenie tých podmienok a zároveň dajte nám taký priestor na dýchanie, že mení nás kontrolujte, nechoďte nám tu každé dva mesiace a tak ďalej. Ďalšia vec je dovoz potravín z tretich krajín. Ty si tu už na začiatku spomínal Ukrajinu. Videli sme aj nápisy stop obilu z Ukrajiny, ukrajinské potraviny nepotrebujeme a podobne. Na Slovensku ale teda rozhodnutím ešte bývalej vlády je zastavený dovoz niektorých komodít z Ukrajiny. Potraviny sa ale teda do Európy dovážajú aj od ale nielen z Ukrajiny, aj z iných tretích krajín. Čo teda farmárom konkrétne prekáža? Farmárom prekáža, že, že tie štandardy pestovania týchto plodín sú iné v Mercosure, čo je Latinská Amerika, iné v, na Ukrajine a v zásade prichádzajú na európsky trh. Zakázať jednoducho dovoz napríklad obilia alebo iných plodín z Mercosur, z Latinského Ameriky nie je veľmi šťastným riešením už len z praktického hľadiska, pretože do Latinskej Ameriky Európa vyváža napríklad automobilky, auta, čiže tam by by teoreticky mohlo z tých štátov prísť nejaká odveta. Čiže vždy to tam treba trošku vyvážiť, aby jednoducho aj tie krajiny boli spokojné a aj my spokojní. Nikdy sa to nevyváži úplne, preto farmári tvrdia, že, že jednoducho je potrebné aspoň zaviesť dovoznú daň, aby tá cena sa nejako vyrovnávala, respektíve dovoznú daň, ktorá by bola vratná v prípade, ak by takíto obchodníci pre pravili tieto plodiny mimo európskych trhov. Potom v jednom z požiadaviek farmárov je napríklad, že prebytky a nepoužité komodity by sa mohli napríklad viac využívať na spracovanie biopáliu, čiže aj, aj to sa dá. Je tam viacero tých podmienok, ktoré sa dajú splniť, ale ako keby... Farmári chcú ochraniť ten európsky trh. To Tomu ja e, aj rozumiem. Asi zrejme je ťažké byť konkurencieschopný, keď áno. ti na pulty prichádzajú rajčiny a iné potraviny, ktoré teraz stoja násobne menej ako to, čo vlastne vyprodukujú naši polnohospodári. Toto je ale zrejme vec, ktorú treba riešiť na unínej úrovni. My sme ale spomínali množstvo byrokracie, zelené opatrenia. Do akej miery sú toto veci, za ktoré naozaj môže Európska únia a do akej miery sú to veci, ktoré sme si my legislatívne nastavili doma nad rámec pravidel Európskej únie. Lebo teda protestovalo sa aj pred zastúpením Európskej komisie, ale čas farmárov išla aj pred parlament. Uh -huh. Tak do aký miery si za toto môžeme aj sami, že sme si takto nastavili veci, že Európska únia dala len ciele a my sme si tú cestu nejak nastavili sami. Uh -huh. No, stratégiu prechodu k zdravším a ekologickým potravinám, známu aj pod názvom teda z farmy na stôl, už predstavili pred 4 rokmi. To, že ako budú členské štáty naplňať tento plán a ako budú prerozdeľovať tie agrodotácie, si za veľkej do, do veľkej miery môžeme sami. To, ako sme si to nastavili my tu na Slovensku, nemôžeme obviňovať Európsku úniu. Európska únia dala ale nejaké štandardy, môžeme s nimi nesúhlasiť alebo, alebo súhlasiť, ale sú splniteľné. Farmári samozrejme majú mnohé výhrady k ekologickým schémam, pretože sú podľa nich iracionálne. Paradoxne protesty sa uskutočňujú v, v mesiaci februári, kedy sme zaznamenali na tie prílejší mesiac, mám pocit v histórii a je tu klimatická kríza, máme tu výkyvy počasia, ktoré ovplyvňujú aj farmárov a ničia im plodiny a, a čo ho vypestovali a tie ekoschémy majú nejaký taký zmysel, len je to do istej miery stále malý krok ak sa nezmení celá planéta. To, že, že má farmár časť pôdy úhorovať, to sa tu robilo aj kedysi, hej, že si tá pôda oddychne, alebo že, že sa má nejako meniť to, čo pestuješ na tej pôde. Toto kedysi tiež bolo. Problémom slovenského poľnohospodárstva je, že Slovensko zaostáva v inováciách, aplikácii nových technológií. To, že sme videli na uliciach traktory John Deere za 200 tisíc, to je len také pozladko. Najväčšími výzvami je tu, a skutočnými problémami je nefungujúca PPAčka, rozdrobenosť pôdy, ktorú roky sa chcel riešiť, že, že tie pozemkové úpravy sa tu. Sa tu úpravia, nízka úroveň poradenstva. Stále farmári, keď sú podnikať a začať s podnikaním, tak, tak je to veľmi komplikované. Už len prenajať pôdu od Slovenského pozemkového fondu pre takého mladého farmára je, je obrov, obrovský problém. Už len historicky, že, že tu pôsobia obrovské farmy, ktoré majú dominantné postavenie a dostať sa na ten trh je problém. Prenos poznatkov z vedy výskumu do praxe je je niečo nemysliteľné, že každý sektor, či lekári a tak ďalej, niečo sa ako keby zdieľa. Aj tu mám pocit, že, že poľnohospodárstvo v tomto má obrovské rezervy. A aj tieto rezervy sa týkajú aj ekologických schém. Ja nehovorím, že všetky tie schémy sú správne, ale, ale také vodozadržné zariadenia a opatrenia na, na tej pôde sú podľa mňa normálne. Hej, že jednoducho, že tie pesticídy v blízkosti vodných tokov nebudeš sypať, lebo ovplyvníš tým ryby a, a zdravie ľudí. Tie protesty mali byť apolitické, tak sa teda minimálne vyjadrovali predstaviteľi SPPK. Pre pred štvrtkovými štrajkami boli apolitické? Ja si myslím, že podneľkové mladých farmárov boli úplne apolitické. To bolo veľmi slušné, tým 500 traktorov tam vyšlo po, po Slovensku a tí mladí farmári nie sú nejako politicky angažovaní. Bývala vláda k ním inklinovala, ale v zásade bolo to úplne v pohode. A čo sa týka štvrtkových uh, protestov, tak... Uh, bolo férové, že, že najväčšia agrokomora vyzvala, aby sa politici k tomu nevyjadrovali, ale napriek tomu minister pôdohospodárstva, pán Takáč, bol niekde na, pri Nových zámkoch, to má dobre zázemie evidentne a bol tam s pánom Huliakom, e, premiér Fico sa tiež k týmto protestom nejako vyjadroval, čiže tomu úplne nezabráníš. Politika Európskej únie je v tomto duchu strašná. Čo tam potom, že polnú na Slovensku členskom štáte Európskej únie zdochnú. Hlavne, že je spokojná Ukrajina. Ale zároveň musím uznať, že tie protesty boli slušné, boli dobre organizované, boli vopred jasné trasy, kde ho prídu. Neboli to francúzske žiadne protesty. Jednoducho niekde tam na východe pri, myslím, že hriadky, taká dedina vysypal sa hnoj, ale poľnohospodári to pekne pozbierali po sebe. Čiže to bolo veľmi, veľmi ako fajn. Veľký protest, ale dobre organizované. Ty si tu už spomenul Francúzov. My sme doteraz hovorili o slovenských farmároch, ale teda v Európe už niekoľko týždňov štrajkujú polnohospodári. Začalo to teda v tom spomínanom Francúzsku, následne vyšli do ulice aj v Nemecku, potom v Polsku, Rumunsku, Bulharsku, Belgicku, Holandsku, Grécku. Podarilo sa už niečo vyrokovať? Mm -hmm. Na tlak farmárov v celej Európe tak Európska komisia už predstavila plán na zníženie. Ona pôvodne predstavila plán na zníženie pesticídov o polovicu, ktorý na teraz pozostavuje. Problémom je, že a podľa farmárov, že to len pozostavuje nestopla. Čiže toto je taký ústupok, ale predpokladám, že to sa rozbehne po európskych voľbách do parlamentu na novo. Čiže oni trošku chcú ako upokojiť tú verejnosť, lebo hrozí, že do Európskeho parlamentu sa dostane krajná pravica, ktorá sa väzie na tých protestoch. A to predovšetkým, my sme to videli v Česku, že čas farmárov sa voči protestom aj ohradzovala, alebo sa na tých protestoch začali kde také divné veci a divní ľudia. Takže, takže takto. No a potom ešte mám pocit, že ešte vo štvrtok, čiže počas konania našich protestov komisia predstavila ďalšie návrhy, ktorými napríklad zmierňuje požiadavky na zachovanie trávnatých porastov. Potom súčasťou je, je zoznamu sú také ako maličkosti, ako vyššia moc alebo mimoriadné okolnosti, aby sa predišlo napríklad postihom farmárov za nedodržanie podmienok spoločnej poľnohospodárskej politiky. Potom predstavili aj zjednodušenú metodiku tých samotných kontrol. Hovoria, že cieľom je znížiť o 50 kontroly. Práve to, to je jedna podmienok, že sa cítia ako veľmi kontrolovaní tí, tí farmári. Čiže snažia sa tak zracionalizovať a presnejšie vyhodnocovať ten monitoring tých pôd a tých pozemkov. Takže, takže toto. A predpokladám, že ďalšie ústupky ešte budú nasledovať len... Teraz sme v takom období, že sme pred voľbami do Európskeho parlamentu, takže je to také citlivé. Toľko ekonomický redaktor denníka ZME a magazínu Index Jozef Tvárdzik. Ďakujem. Ak sa chcete o protestoch dozvedieť ešte niečo viac, odporúčam článok kolegu Martina Vanča, ktorý sa im hlbšie venoval v texte s názvom Kritizovali Brusel, s vládou si zatiaľ rozumejú, o čo ide farmárom a prečo majú nezhody. A to je na dnes všetko. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka ZME s Evou Frantovou. Do počutia opäť zajtra.